Sú ľudia, ktorí sa tomuto venujú, ktorí upozorňujú na to, že je to dôležité a vytvárajú aj priestor a podmienky a už je len na tom konkrétnom tej situácii, aby matka sa nenechala ovplyvniť tým okolím a keď sa chce s babetkom stretnúť, rozlúčiť alebo pochovať si ho, aby sa nenechala ovplyvniť. Možno pre okolie to môže byť možno negatívne, ale myslím si, že pre tú vnímanie, ale pre tú matku nemôže byť nič krajšie proste stretnúť sa s tým babetkom a vlastne už je v tom očakávaní, ako keby, že proste raz sa to babetko narodí, stretne si sa s ním a keď sa to preruší a zrazu to je také prázdno, tak by som povedala až neprirodzené, že vlastne matka žije s tým dieťaťom, to babetko v tele, v tej matky a zrazu nič. Niečo, proste ako keby to ani neexistovalo, ale pritom to tak nie je, to babetko proste fyzicky tam bolo a tá matka je proste podľa mňa prirodzené, aby hoci možno aj v štádiu, možno aj umrtia toho babetka v brúšku, aby to babetko bolo priložené na hruď tej matky, aby sa mohla s ním rozlúčiť, alebo aspoň aby bola poskytnutá tá možnosť priamo trebárs od zdravotníckeho personálu, aby sa mohla s tým babetkom rozlúčiť. Stalo sa tak 5. oktobra 2015, že v jeden večer, už som mala vlastne taký mesiac predtým nejaké proste špinenie a stále sa to vlastne prechádzalo do miernejšieho krvácania, až ten jeden ten večer sa stalo, že to sa pridružili nejaké bolesti, ktoré boli takého jemnejšieho charakteru, ale mala som pocit, že už v noci začali stupňovať sa, tak som nevedela teda, čo sa so mnou deje, tak som si tak povedala, že Bože, že povedz mi, že čo mám robiť, že čo sa so mnou deje. A tam mi proste prišla myšlienka, že otvor si Sväté písmo a tam som si našla v čítaní, že vrátiš sa do čias minulých, čas predávnych, keďže sa mi to už v minulosti táto skúsenosť som mala vlastne so stratou bábätka. Aj keď zastavili kontrakcie, bábätko teda ešte žilo, ale na druhý deň vlastne ten tlak a možno aj to masívne krvácenie teda stiahlo to bábätko a otrhlo sa pupočník, takže bábätko zomrelo. No a následne na to vlastne pri pochovaní po dohovore s miestnym správcom farnosti, našim pánom farárom, sme sa zhodli na tom, že vlastne z tohoto miesta vytvoríme v podstate hrobové miesto pre nenarodené deti, vrátanie pamätníka nenarodením. Taká bola tá pôvodná idea. Po nejakom takom usadení myšlienok prišli k tomu, že sme si zadefinovali pamätník ako solo solitér a hrobové miesto ako nezávislú časť pamätníka, ktorá vlastne nebude prioritne evokovať, že je to s tým spojené. Má to dva významy pre ženy, ktoré nemajú pochované svoje babetka, v tejto časti to bude pamätník. Pre rodiny, ktoré buď majú alebo budú mať pochovaný svoj plod v tej lokalite, tak to bude hrobové miesto spolu s pamätníkom. Tak týmto pamätníkom sme chceli nejak demonstrovať také nejaké zviditeľnenie tej, možnože tých situácií, ktoré mnohé ženy zažili a nebolo to nejaké, verejne sa k tomu nejak nepriznávali, to znamená, že naozaj ten pocit možno nejaké bolesti a možno až hanby. Práve naopak sme chceli premeniť na niečo, čo je pozitívne, čo má nejakú dôstojnosť v tom živote tej ženy a aj tej rodiny. Taký priestor proste ako keby na to smutenie, ako proste sa ako keby spoločnosť neakceptuje. Ale ako náhle vidíte to bábätko, ktoré má naozaj už vyvinuté všetky orgány a viete identifikovať pohlavie toho bábätka, viete si ho zobrať, respektíve sa ho dotknúť, tak to zanechá úplne iný dojem. Tá situácia a pochopenie manželky je potom úplne iné už. Ten otec a manžel sa vie do tejto situácie z iného uhla pohľadu už dostať a osobne sa to už potom dotýka.
Potom spätne, keď som sa v televízii stretávala s nejakými mamami, ktoré teda prišli o babetko a nemali možnosť sa s ním rozlúčiť, tak som to videla, že ich bolesť možno je viac silnejšia ako moja. To babetko dostalo svoje meno. Jeho súrodenci vnímajú, že to miesto pod tým pamätníkom je uložené na Jeremiáš. To znamená, že tá radosť a to, že oni to prežívali tak v tej svojej detskej radosti, že tam máme svojho bratčeka. Videli v podstate fotku, ako vyzeral v tom svojom 16. týždni života. A to povedomie, že mali niekoho, že majú niekoho pochovávané, je úplne iné, ako keď by to bolo niečo vykonané niekde spadovní a možno za bolesti iba rodičov, ale deti by o tom vôbec nevedeli. Alebo teda by sa o tom vôbec nemuseli ani dozvedieť. A až následne po tom pochovaní sme si nejak uvedomili tú dôležitosť toho aktu, že sme naozaj mali tú možnosť vidieť to babetko naživo, aj keď sme boli odhovárani aj porodnú službu, že aby nám ho neukazovali, respektíve aby ho manželka nevidela, práve naopak by sme na tom trvali, aby sme si ho mohli obzrieť, aby sme sa mohli s tým babetkom dôstojne sami v takej intimite rodiny rozlúčiť, čo bolo, beriem, ako najväčšie pozitívum celého toho času, času bolesti, ktorý sme tedy prežívali v spolupráci s našimi kamarátmi sme získali kontakt na jedného akademického sochára, pána Milana Opálku. Vedeli sme, že chceme znázorniť nejakým spôsobom vizuál toho plodu v tom 15. 16. týždni, keďže nám prioritne išlo o to, aby sme vytvorili pamätník pre nenarodené a spontánne potratené deti. Celkovo to môžem zhrnúť na nejaké 4 spoločné stretnutia za účasti všetkých, teda nás, pána farára Milana Opálku ako autora. Súbežne medzi tým samozrejme prebiehala nejaká mailová telefonická komunikácia medzi nami a priamo autorom. A dá sa povedať, že do roka sme zvládli návrh aj realizáciu celého toho pamätníku. Pri samotnom návrhu pamätníka sme vlastne vychádzali z nejakých, ako manželka spomenula, z nejakých, keďže sme o tej téme vôbec nemali žiadnu znalosť, z nejakých podkladov, ktoré sme si našli na internete, ktorý bol obohnutý to maternicou, vrátane toho, že sme vedeli, že to musí byť niečo naozaj subtilné, jemné, až také naozaj veľmi, veľmi, veľmi transparentné, niečo, nie, do niečoho sme na tým, aj na tomu sme uvažovali. Kameň, výber kameňa, ten sme si samozrejme konzultovali so sochárom, keďže v tomto smere mal najlepšie skúsenosti, ale tiež to bolo o tom, že v rámci koloritu miestneho cintorína je prevažuje čierna a šedá farba, vedeli sme, že do tejto farby nepôjdeme. To znamená, že aj ten výber smeroval do nejakých svetlejších farieb, nakoniec naozaj to vyhrala tá rúžová žulák. Čo sa týka výroku, tak rozmýšľali sme nad ním, že čo by tam bolo, nechceli sme, aby ten výrok bol nejakým nejakým takým drastickým, nejakým proste, aby vyjadrovalo nejakú tú nádej pre tých rodičov. Na hrobovom mieste bol teda provizorný dočasný kríž, ktorý štandardne dáva poradná služba pri takomto obrade. Už tedy sme rozmýšľali s manželkou, aj keď to naše babetko bolo uložené v urničke, že ako zabezpečíme to, aby sme pri odkopávaní, alebo respektíve pri odkrývaní, znovu odkrývaní hrobu, ako keby neznehodnotili pozostatky jednotlivých plodov, ktoré tam budú uložené. A tam vznikla vlastne tá prvotná idea toho, že naozaj musíme vytvoriť riadené hrobové miesto. Takže idea a zadanie aj po konzultácii s rôznymi sochármi aj hrobármi bola taká, že dobre, vytvorme tam štruktúru takých 4 betónových blokov. Tieto betónové bloky, do tých betónových blokov sa dá, je to originál typizovaný betónový blok, betónová tvárnica, do ktorej sa dá vložiť, dajú vložiť 4 urničky, to znamená, že minimálne v tomto štádiu máme vytvorené miesto pre 16 urničiek, do ktorých môžu byť samozrejme pochované a dané bábätka. My sme to pripravili prioritne na tú mierku plechovej urny, jasne pri otvorení toho hrobového miesta bude hneď zrejme, že v tom danom segmente alebo v tom danom sektore už je niekto pochovaný a nemusí už nič kopať, to je prioritné, to bude naša hlavná nejaká taká požiadavka, že už nekopme, už neriešme tam nejaké výkopové práce pri ukladaní nových pozostatkov do toho priestoru a naopak vytvorme my už tými prefabrikátmi ten priestor, ktorý sa už iba vloží.
tá daná nádoba, respektive urnička s plodom dieťaťa. Sme farnosťou, ktoré žije veľmi veľa rodiniek, ktoré sa sem prisťahovali aj kvôli práci v Bratislave, ale tak sú tu doma a zrejme aj tu chcú prežiť celý svoj život, tu chcú mať svoju novú rodinku, tu chcú prežívať všetko. A tak je prirodzené, že aj ak príde takáto ťažká udalosť do ich života, tak aj dieťatko, ktoré pochovajú, chcú mať uložené práve v tej farnosti, na tom mieste, kde žijú, kde sú doma. A keďže nemajú svojich predkov pochovaných na tomto cintoríne vo farnosti, keďže sú tu úplne noví, tak sme im chceli ponúknuť aj takúto možnosť mať zvláštne miesto, miesto na uloženie tých pozostatkov detí, ktoré sa nemohli narodiť. Čoraz viac si všímam zároveň, že žijeme v takej dobe tyranie emócií. Všetky možno seriály a televízne spoty, reklamy, všetko tlačí na ľudské emócie. Možno preto sa aj pamätník deťom niekoho môže zdať, že je tiež taký emocionálny. Ja by som nerád bol, aby to tak vyznelo v prvom rade. Je tu prejav nášho ľudského rozumu. Mať v úcte ľudský život je prejav nielen emócií a chvíľkových citov, ktoré rýchlo prejdú, ale je to životný postoj. Niekedy možno stačilo mať názor. Ľudia povedali, ja si myslím, ale už je tu doba, keď treba mať životný postoj a vyjadriť ho navonok. Tak aj pamätník narodeným deťom, tento alebo ktorýkoľvek iný, verím, že vo farnostiach, v ktorých žijeme, chce byť v prvom rade takým jasným odkazom, o čo tu ide. Odkazom nie o chvíľkových emóciách, plačoch a nárekoch, ale o veľkej nádeji,